A já sa vždy teším, keď máme novinku. Ferry, ako? Víš čo, dobré, ale ak mal som na začiatku nejaké problémy s čelom, neviem, či tam niečo, nejaký kráter, takže sme sa trošku zdržali, ospravedlňujem sa vám všetkým, na budúce si už nebudem škrabať čelo, keď som nervózny. Aká krajina, taký Harry Potter? Áno, možno tam mám mapu nejakú slovenská, ale však no, hej, to už je zakryté, už neuvidíme. Vieme ťa aj vymeniť, nie je problém. No, okej, okay. Ja. Tu máme náhradničku. Ďakujem. Nie, netreba meniť celého Ferra, iba čelo. Ale keď máš takéto čelo, to si vlastne náčelník, vieš. A presne tak, áno, na konci teda náčelník. Dnes je to krásne, si všimol, Vlado, že my tu sedíme ako bratia a tam potom brat so sestrou. Je to veľmi pekné. Je, na takové. Rodinné stretnutie, to je veľmi milé. Ferro, musím ti povedať, že máš fanúšikov aj za hranicami tejto krajiny. Píšu mi veľakrát takí followeri moji, ktorí sú ďalej a tak im pripomínam domovinu, ten stereotyp tej ženy, ktoré robím, tak sa z toho teším, ďakujem. Niekto tvoj známy, hej, má v Anglicku? Áno, áno, teraz dokonca cez víkend niekto, kto žije už 20 rokov za kanálom, proste, to je nenormálne, a dokonca nie je ani zo Slovenska. A žije v Anglicku. Aj Maďari ma sledujú, ktorí nerozumujú slovensky. Multinárodný. Pre tých je to vtipné tiež, keď asi, ti nerozumujú. Asi, ale neviem, ako si to potom prekladajú nejak. Ale... Jedna pani ti zase odkazuje, že by si mal zmeniť účes. Ale ten, ktorá má tá pani Mária. Tuto čeky, že mám čelo. Ďakujem, pozdravujeme pani. Ja som si musel pozrieť sobotu 4-krát Britney Spears v lietadle. Ale bavilo ma to, musím povedať, bo to strašne smiešné. Naozaj, skvále. Robíš to dobre. Ďakujem. A zas... Preto si tu, lebo si veselý, vtipný a ešte k tomu aj sympatický. Chlapec. S takou istotou hlasu. To chcú napraviť ten začiatok, že napravte mu ten kráter pred začiatkom. Teraz sa tu budú zavyškávať, no.